Ahojte, ahojte, ja vás vítam pri dnešnom videu, kde si predstavíme neobvyklý, ale o to zaujímavejší horoskop egyptské znamenia. Určujú sa podľa dátumu narodenia, takže si pozorne pozrite, aké je to vaše znamenie podľa dávnych bohov Egypta. Tak poďme na to. Egyptské znamenia, charakteristika. Egyptský horoskop je starodávny systém astrológie, ktorý má svoje korene v starovekom Egypte. Egyptské znamenia sú spojené s božstvami a ich vlastnosťami, pričom každé znamenie má svoje špecifické charakteristiky a vlastnosti. Existuje 12 hlavných egyptských znamení, z ktorých každé má jedinečný súbor vlastností, ktoré ovplyvňujú osobnosť a osud jednotlivcov narodených v tom ich danom období. Takže ideme si teraz predstaviť číslo 2, Anubis. Anubis, teda ľudia, ktorí sú pod vplyvom tohto egyptského boha, sú narodení od 8. februára do 27. februára. Anubis je bohom posmrtného života a ochrancom duší. Ľudia narodení v tomto znamení sú intuitívni, citliví a majú silné psychické schopnosti. Sú lojálni a oddaní svojim blízkym, ale môžu byť aj tajomní a introspektívni. Majú hlboký zmysel pre spravodlivosť a česť. Takže ešte raz, Anubis od 8. februára do 27. februára. Anubis, božstvo posmrtného života a ochrancom duší, je jedným z najznámejších egyptských bohov. Ľudia narodení pod týmto znamením, ešte raz opakujem, od 8. februára do 27. februára, sú často vnímaní ako intuitívni, citliví a hlboko duchovní. Ich spojenie s Anubisom im dodáva mystickú a tajomnú auru, ktorá ich odlišuje od ostatných. Charakteristika osobnosti. Intuitívnosť a citlivosť. Ľudia narodení v znamení Anubisa sú veľmi intuitívni a majú schopnosť vnímať veci, ktoré sú iným skryté. Ich intuícia im umožňuje čítať medzi riadkami a vnímať pocity a nálady ľudí okolo nich. Táto citlivosť ich robí empatickými a starostlivými. Často sa snažia pomáhať tým, ktorí sú v núdzi. Mystickosť a spiritualita. Anubis ako boh posmrtného života symbolizuje prechod a transformáciu. Ľudia narodení pod týmto znamením majú často hlboký záujem o duchovné a mystické otázky. Priťahujú ich témy ako život po smrti, sny a ezoterika. Táto duchovná zložka ich osobnosti ich vedie k hľadaniu hlbšieho zmyslu života a pochopeniu sveta okolo nich. Lojálnosť a oddanosť. Jednou z výrazných črt ľudí narodených pod znamením Anubisa je ich lojálnosť a oddanosť. Sú verní svojim blízkym a priatelia sa môžu na nich vždy spoľahnúť. Táto oddanosť a sa prejavuje aj v ich pracovnom živote, kde sa snažia byť zodpovední a spoľahliví. Tajomnosť a introspekcia. Ľudia tohto znamenia často pôsobia tajomne, majú sklon byť introspektívni a tráviť veľa času premýšľaním o svojich myšlienkach a pocitoch. Táto introspekcia im pomáha lepšie pochopiť seba samých a svoje miesto vo svete. Niekedy môžu byť tichí a rezervovaní, čo prispieva k ich tajomnému imidžu. Vzťahy a sociálne interakcie. Empatia a porozumenie. Vo vzťahoch sú títo ľudia veľmi empatickí a majú schopnosť hlboko pochopiť svojich partnerov. Sú citliví na potreby a pocity ostatných, čo ich robí výbornými poslucháčmi a podporovateľmi. Ich schopnosť cítiť sa do druhých im umožňuje vytvárať hlboké a zmysluplné vzťahy. Lojálnosť a ochrana. Ľudia narodení pod znamením Anubisa sú veľmi lojálni a ochranársky voči svojim blízkym. Sú ochotní ísť do veľkých vzdialeností, aby zabezpečili bezpečie a pohodu tých, ktorých milujú. Táto ochranná povaha ich robí skvelými partnermi a priateľmi, ktorí sú vždy pripravení pomôcť v ťažkých časoch. Rezervovanosť a tajomnosť. Ich sklon k introspekcii a tajomnosti môže niekedy pôsobiť, že sa ostatným zdajú byť ťažko čitateľní. Môžu byť rezervovaní a
nesnažia sa vždy zdieľať svoje vnútorné myšlienky a pocity. To môže viesť k tomu, že ich partneri a priatelia budú potrebovať trpezlivosť, aby ich plne pochopili. Profesionálny život, disciplína a zodpovednosť. V profesionálnom živote sú títo ľudia veľmi disciplinovaní a zodpovední. Majú silný zmysel pre povinnosť a vždy sa snažia si plniť svoje úlohy na najvyššej úrovni. Sú spoľahliví a ich kolegovia a nadriadení, na nich sa môžu vždy spoľahnúť. Intuícia a kreativita. Ich intuícia im často pomáha pri riešení problémov a hľadaní kreatívnych riešení. Sú schopní vnímať veci rôznych uhlov pohľadu a prijímať ich s nejakými inovatívnymi nápadmi. Táto kreativita je veľkou výhodou, najmä v oblastiach, kde je potrebné myslieť mimo rámca, ako sa hovorí. Záujem o duchovno. Ich záujem o duchovno a mysticizmus ich môže priviesť k povolaniam, ktoré sú spojené s pomocou iným alebo duchovným rozvojom. Môžu byť skvelými terapeutmi, poradcami, učiteľmi duchovných praxí alebo umelcami, ktorí vyjadrujú svoje vnútorné svety prostredníctvom umenia. Záver. Znamenie Anubisa prináša jedinečnú kombináciu intuície, citlivosti a duchovnosti. Ľudia narodení pod týmto znamením sú empatickí a lojálni, s hlbokým zmyslom pre ochranu a starostlivosť o svojich blízkych. Ich záujem o duchovné mystické otázky ich odlišuje a dodáva im tajomnú auru. Sú to jedinci, ktorí sa neustále snažia pochopiť hĺbšie zmysly života a priniesť svetlo do sveta okolo nich. Takže toľko, milí Anubisovia, ak ste sa v tomto videu našli, kľudne mi to okomentujte dole pod video, či to na vás sedí. A takisto si samozrejme môžete vypočúvať ďalších 12 znamení egyptského zverokruhu, ak máte svojich známych a podobne, a dozvedieť sa takéto zaujímavé informácie. Ďakujem veľmi pekne za vypočutie, želám všetko dobré, majte sa pekne.